Radšej by si dal koleno vrtať, ako keby si sa mal naozaj niečo naučiť? Užívaš si memorovanie teórie a principiálne odmietaš pričuchnúť k praxi? Neznášaš robiť veci, ktoré ťa bavia? Máš tak veľa peňazí, že ťa uráža chodiť niekam zadarmo? Ak nechceš v budúcnosti vôbec nič dosiahnuť a na Slovensku nič zmeniť, nech ti ani len nenapadne prísť na Unicamp. Unicamp je momentálne najrýchlejšie rastúcou slovenskou konferenciou. Posledný ročník zažilo alebo online sledovalo viac ako 2700 ľudí a 400 vstupeniek sa rozchytalo za menej ako 72 hodín. Pre študentov je zdarma a prináša inšpiratívne témy od profesionálov z praxe. Keďže mnohí chcú mať Unicamp aj na svojej škole, prinášame novinku Mini Unicamp. Vyber si z 2 workshopov a 1 prednášky alebo 2 prednášok a 1 panelovej diskusie a zorganizuj si ho na svojej škole. My ti s tým samozrejme veľmi radi pomôžeme. Viac informácií nájdeš vždy na www.unicamp.sk alebo na sociálnych sieťach, kde nás hľadaj ako Unicamp.sk. Unicamp a Mini Unicamp ti prináša Backspace.